Rakúsko-uhorská televízia uvádza raňajky v Komanici. od EA. Neznám, kde zastavíme. Brežnev, co ty na to? Słuchaj tu, Co? żeby tam, Co to je tam? Nie, co chceš? Nie. ja znam čom, Budem muset už natankovať zasi. Aj olej vymeniť. tam, Co? Tam. Dobre, tak poďme. Ja tak teraz patam. jo, pomaly, Sorry, nechcel mi. Brežnev. Gustav, Brežnev. ja si rozbil, Či v poriadku? ja si rozbil ženu. Co je? Je tá stále head. No, Paľo, tu sú mi skaly. Aha, Tu sa je môžeme rozložiť. napali aj panenka tu deku. chce. Palenka, to bude fínom. Brežnev rozroz deku. No, mám. Dobre. Słuchaj, No, tam ono by si dať sa už priniesť, košák priniesie, dobre. Nemá byť... Co si tam priniesť? Aj, chod, co tam máš, tortu. Torta? Dobre. Polívka. To pre tebe Brežnev, že máš narozeniny. Hej. Všetko tam. Paradičky. Ja znaš, že ja paradičky nedobú Gustav, to na čo mi Však to pre mne, nie? Hňupe. Jo, tá, Ziňu? Sluchaj, voda nám teče z srdca. Panenka. Ale Pozor, to je panenkový zdroj. salama. Máme co jesť, jo. Ne. No. Co si tvrdí? Joint ešte. Dáme sa Nešiem? po dobrým obedze. No. Máš fajku? Fajku? Fajku nemám. Čo? Cheesebonga? Nie, joint si dám. No tá, všidaj. Dobre. Všidaj. A ja mám šajnús. No tá si dá hed. A nič tam nie podal. Morang Nič? na No, neho. dobre. Aju. Ja si kála, že Morang je tam, co pokusal. Ty znal, ty za to dal. No to co toto, páne? Kertínec? Asi, že mi zdá. Aj. No, tá. Môžu sa ešte jednús? Môžeš. No, Dobre. dobre. No. A čekaj, ešte nie. No, šidaj. Ešte nem ja. Ej, ja. A co si? Co to tam? Za ďabom. Joj. Pervi nebolo nič a už tam je. Na. Na! Nerobšie, že si to nedobre robí. Ale tá značí, kedy ja tam vždy. No, dúfam, že už teraz nás nevyruší nič. No, šidaj Brežnev. No ja by aj šednú nevšak, či tam dať sa nebudze. Zatralo ešte Nepresunieme radšej ďalej. Až násobne prišlo na rozum. Ja teraz vycáňujem z motora stolky a šednem na karcejky. No, ja sa idú, ja si to nenapadlo skôr. Ja si chcel skorej kázať. No hej, ty si mi chcel, to ani nenapadlo. No a... No, rozsáhni sa, znáš, ak sa rozsahuje. Jak, Len tak? si nezasekni do toho. Dobre. A nem ty si nezaseknul. Ja si nezaseknem. No hej, jak minule. Ja znam. No minule ešte si zlamal Ja s som tým... starý scout, ja znam také veci. Ruku si si minule zlamal na tým. Co to? Mám ti spomohnúť? Nie, Gusto, však ja si pomôžu. Oj, Jo! do čorta! A ty co? Normálny si! Brežnev, nehnevaj, že poviem Tak, pomôcť. a Pomaň mi, tak. bože, za to... No tá teraz... Čiže dobre, že šiel panenkoj. Na. Joj, tá polievka vyšla. To už ani nevyzíš, ani nikde nebudeš vyzec. A musím rozbiť hlavu asi, lebo co... No tá tu normálne sebe šení a je tu druhá polívka, takže nebudeš šeniť. Vysrače? Ale musím dať dolu kortu. Čekaj, ja mám nápad. Ale ísť rýchlo Ja dole idú hlava, zoberú bože. a Cyrilo rozbijú. Nebude... Nic si nic. Nekrvácaš? Ej, tak radšej zoberú tej panenky na osvieženie. Na. Tu máš. Dobrá. Tašie kusy nám panenky. Nie, nedobre s tobou. Nedobre. Ja idú po jointa. No. Tá tu jaká guda s tým. Tá už ideš u mne, pane nočka. Aha. Ju. Dobre. Finiše pošíkal. Dobre. Joj, tá. Dobre, či nie? Joj, co nám tu, kohocik vyrostli? Dobre, len kúsme hlavu, boli, no, chápne. No, tá, dajme sebe vedro. A navaríme polievku. Polievku. Nie za hora? Nie. Bežovec. Aha. Ale sluchaj, tady mal bežovci babu, ne? Tam mal mi, ale sluchaj, teraz nič, kedy to rezumíme motor, keď sme u príroze a hotovo. No a nepoškodzíme toto my. Sluchaj, Brežnev, No. jak budeš umývať podlahu, a
Lepší naraz by vyčúka, nie? Dobre, dobre. Poriadne. A co? To trebalo by spláchnuť, nie? No, dúfam, že Ale voda ešte prídeš úze. vodu, prídeš vodu. Čekaj. A už nejde. Jakže nie? Ale to Ten- cigáni, že aj dáte Oj, to ja nesrandujú. No. Oj, do čerta. No, to ešte jedno. Ešte jedno? Ešte chodím 3. Dobre, no. Škoda, že tam palinka Brežne, ešte. a Ja ty- dúfam, že palinka, ale tá peši palinku mi tam. No, ešte napúšťaj. No, dobre. Ešte keľo vedra úze treba? Neznám. Ja. Ešte dosť, len púšťaj, nebudeš. No, Ju! Ty normálny to čistá. Co je? To palé všetká peniaze tam najedlo našo. Kde? Ta nevidíš? Oj, do čorta, slúchaj. To ty tam nelešte, ale poď tu rýchlo patrec. Páľo, pre mňa... Však všetká voda tu ide. Prečo, daj mi pokoj. Paď tu. Pre mňa je môj Paď motor tu, prednejší. Ciutoru. No, čiže mi dumal na to skorej a mi to podkladal k voze. No, to ešte dobre, že ešte zrobí. No, No nič. a teraz normálne sa šedníme a A žijeme. ideme, co še bude diať. Ja sa Co dumám, s tou že... pénou? Ja sa dumám... Co keď prídu fizly? Co prídu fizly, dajú nám pokutu. No tá co už, dajú No to sluchaj, dať. dá sa tráviť domáť. Co? Sluchaj, mám nápad. Ale ja vycáňam z motora, to raz mi si hovoril, že toto še nám zíde. Ja si Aha. hovoril, že toto še nám zíde. Chýba pokrovec. Nie pokrovec, Cože? sluchaj. Pokrovec. Aha. Pokrovec. Zakryjeme s pokrovcom, rozumíš? A budeme ešte cítiť jak doma. Budeme ešte cítiť, jak rozumíš, a šumne nám bude páchnuť. Ale umieme koberec, už keď máme pevne, co ty? No? Umíme koberec. Dobre. Samozrejme. Hej, No čo, pále. co s tým pňakom? Tá, ja by ho vyrezal. Vyrežem ho s nožikom? Nie. Vyrežem. No dobre, no vyrež. Ten brežne umerkuj, aby si pňak neporezal. Ešte nebúj. No. No fakt, ja už bez No, problémov. a paľajú nám fajne. No, aj môžeme A všetko toto, znať ho. a toto môžu zaruciť, hej? Tá, tak sa odnieš. No dobre. No, sluchaj. A ty tam Tam poukladaj teraz- na sa toto jedlo, hej? Prálo, dobre, no. Ale ja pôjdem ešte podať sa do auta, po pumpu. Gusto, tady čo tu robíš? Sluchaj, Brežnev, ja si káže, požiarníci, mne ešte to zíde. Ja budem pumpovať, Hej. a ty budeš trikať, hej? Jaj, my to zaštrikame na bilo. No jasné, vidíš, Jaj. že si to došli. Aha, No, na a všetko. máme kino. Zase Domáci. môžeme zrobiť No, aj chyžu v sobotu. nie, my to urobíme Čakaj, tak. Čakaj, ešte nosím dace. Tá. Ja znám cikás. Picasso, ciamani, Hej. mne še ľubí toto mocno. Ja pririktujem obed. Od Picasa, že by to dobrá bolo? No, miláčku, sluchaj. No co, Ohni, Bočku? dáme na koberec, pober veci, všetko a máme domácu obývačku. Domáca No, mohli by sme sa už konečne nájsť. Kľapnime sebe. Chladíme to. Samozrejme. No, sme frajeri. No. No a už vybar konečne toho jointa, Tak, nech zakúrime dobrý jednoho. chuť. No vybar head. Tá jointa až pojedle, ne? Aha, no tady sme jej. Až tedy si utorí. Jak si No, pále. Tak si zapoj. Kto to hrá? Že by tá šoľa? Nie, tá švoľa Pinkovc. Ale tá šoľa s Pinkovcom. Gól! Tá šoľa dala gól! Dobre, dobre. No. Co doma, čo vyhraje? Podľa mňa Pinkovce, bo to dlačíš. No neznám, no. Teraz sú peršie ligoj, tá dobre šenglece. Čo to tu? Nie, neísť tam. No, Nie. len prihraj. Na hovno čas a na hovno všetko. Dobrý šum. Nechcem ešte už ani tatony šálky môžu teda. Tak už, ja.